Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš pozdvihol oči k nebu a modlil sa. Svätý Otče, zachovaj ich vo svojom mene, ktoré si Ty dal mne, aby boli jedno ako my. Kým som bol s nimi, ja som ich zachovával v Tvojom mene, ktoré si mi dal. Ochránil som ich. A nikto z nich sa nestratil, iba syn zatratenia, aby sa splnilo písmo. Ale teraz idem k Tebe a toto hovorím na svete, aby mali v sebe moju radosť a úplnú. Dal som im Tvoje slovo a svet ich znenávidel, lebo nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich ochránil pred zlým. Nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Posväť ich pravdou. Tvoje slovo je pravda. Ako si Ty poslal mňa na svet, a ja som ich poslal do sveta a pre nich sa ja sám posväcujem, aby boli aj oni posvätení v pravde. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Milé sestry a bratia, v prvom čítaní sme počuli taký dojemný príbeh rozlúčky svätého Pavla s Efeskou cirkvou. A myslím, že ak sme sa tak ponorili do toho textu, tak možno aj nám bolo tak ľúto, že chudák tá Efeská cirkev jednoducho sa musí so svojím, by sme dneska možno povedali, farárom, alebo kaplánom, alebo jednoducho kazateľom rozlúčiť a musí ísť svojím tempom a svojím životom. A veľmi podobnú vec počujeme aj v Evanjeliu, kde aj Ježiš sa svojím spôsobom lúči so svojimi apoštolmi a odovzdáva ich do Božej moci. Milé sestry a bratia, niekedy je dôležité odísť, aby sme mohli vyrásť. Je dôležité naučiť sa strácať, aby sme dokázali získať. Pán Ježiš hovorí, keď som tu bol ja s nimi, ja som ich ochránil. V Tvojom mene, ktoré si mi dal. Ochránil som ich a nik z nich sa nestratil, iba syn zatratenia, aby sa splnilo písmo. A teraz idem k Tebe, aby mali v sebe moju radosť a úplnú. Čo je to za radosť? Jedna vec je mať milovaného vedľa seba. Druhá vec je vidieť milovaného v sebe. Jedna vec je, keď sa pozriete na dieťa a si poviete, ak sa podobá na mňa. A druhá vec je, keď v rôznych životných situáciách, či vtipných alebo bolestných, vidíte, že reaguje tak ako vy. Krásne to je vidieť na synoch a na dcérach, keď sa postavia vedľa svojich rodičov. A keď začnú gestikulovať a rozprávať, tak si poviete, no to je jasné, že to je rodina. A niečo veľmi podobné je prítomnosť Božího ducha v našom živote, ktorý dá v našom živote dozrieť Božej láske natoľko, že naše správanie, naše rozhodnutia, naše postoje, naše gestikulácie lásky sa pripodobňujú tomu, ktorého milujeme. Boží duch prichádza nie, aby Ježiša nahradil, ale aby ho prebudil v nás. Neprichádza kvôli tomu, aby nám milovaného zobral, ale aby sme ho našli v sebe. Svätý Pavol musí odísť, aby efeská cirkev dozrela
Aby to, čo za tie roky a dni a mesiace počas všetkých tých katechéz, kázaní a modlitieb načerpala, aby konečne dokázala v plnosti rozvinúť. Milé sestry a bratia, nie je láska tá, ktorá chráni pred všetkým zlým. Je láskou tá, ktorá dá možnosť milovanému postaviť sa na vlastné nohy. A to napriek tomu, že to stojí súboj a aj slzu. Aj Pán Ježiš sa nemodlí za to, aby sme boli vytrhnutí z tohto sveta, ale aby sme boli ochránení pred zlým. A to najväčšie zlo je nie to, ktoré nám ubližuje zvonku, ale to, ktoré vychádza z nášho vnútra. A predtým nás dnes Ježiš chce chrániť. Chce nás chrániť pred tým, aby sme sa pripodobnili tomuto svetu. Aby sme zlo oplácali zlým. Zlorečenie za zlorečenie. Prekliatie za prekliatie. Nenávisť za nenávisťou. Tiež aj každý jeden z nás dozrie k tomu, aby sme dokázali vo svojom živote vidieť, že vedome a dobrovoľne sa rozhodujeme tak, ako ten, ktorému sme uverili. Že vedome a dobrovoľne nielen, že sa necháme chrániť, ale postavíme sa do pozície toho, ktorý chráni iných. To by mala byť naša viera. Že v našich skutkoch, slovách je vidieť ten, ktorému sme uverili. Že pri pohľade na náš život si povedia, že tu je kresťan. Jak keby Kristovi vypadol z oka. A my sme vypadli zo srdca. Tak veľmi nás miluje. Bohu sme nepadli len do oka. Bohu sme sa vpili a vrili priamo do srdca. Z tohto srdca každý jeden z nás má vypadnúť. Aby bolo vidieť, že Božia láska je v tomto svete rozliatá aj skrze naše srdcia. Amen.